Часті діжджі у юнію у заходній і южній Сербії направили віліві, а у Vojvodini dakle prigmirno zaljali polja i zmenšali urожаї jarcu i žita, але там, де по 6 місяців не було падання, вирятували сухі шарца на полях. Можемо povedati za žito, якщо обчекувало, яке буде, на нашим потезу будуть добрі приноси. Не будуть тоді це екстра приноси, але коло 30 метрів по гольту i na jedných žitoch i veci môžeme občekovať, da ne poviem, da kde môže byť za 40. Sigurno, že da kde bude, že podrucelo, lebo co, ale to budú pojedinečné parcely. Jareč tiež bardzo dobre zakladal, međutim, jak prišli to ti diždi, tu uvidíme, jaká bude situácia. Nemôžem povedať, že bude dobre. Parcely, kde žita poljegli, alebo kde stojí voda, ne prejdu dobre. Toto, co vidíme pri polihnutým žitu, lebo pri polihnutým jarcu, že slama od dolu počala hniť. To bude veľký problém pri zbieraniu, veľký problém so zvlahu. Bojím sa, že do jednej parcely môže byť z jarcu ani nehodno zňac. Nehodno zňac pre sam kombaj, ktorý sa bude gušiť pre toto, ktorý bude praviť veľkú vlahu. Zrno dobije charakterističný pach i také zrno jednostavno nebude za príjem. Kukurica, slunečnik, soja, ovoc i željenjava u Vojvodini ne pretrpeli veliku škodu pred dižđ. Ljem, željenjavi i ovoci treba zmocňovať imunitet s biostimulatorami i poriadne ih ščitiť od chorotoch.